No? Jarko, čo? A Jarkovi som už dal. Ja už som sa podpísal. Dobre, dobrý deň. Vítam vás na 8. zasadnutí obecného zastupiteľstva Sklenom, ktoré sa koná dnes 8.11. o 17. hodiny vo Obecnom úrade Sklenom v sobašnej miestnosti. Prítomní poslanci obecného zastupiteľstva Richard Veselka, Jaroslav Pagáč, Katarína Hamerová. Právny kontrol inžinierka Miroslava Škorňová. Neprítomní poslanci obecného zastupiteľstva Erika Lautová, Lukáš Moncman. Upozorňujem, že zasadnutie je nahrávané na videozáznam a v prípade a bude zverejnené na YouTube, to znamená, že všetci prítomní automaticky súhlasia s nahrávaním. Máš v dobrej kvalite, nie ako minulé, lebo nebolo v dobrej kvalite, preto nebolo zverejnené. Konštatujem, že je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, preto je obecné zastupiteľstvo uznášania schopné, že to je bod 1 otvorenie. Bod 2 určenie návrhovej komisie zapisovateľa a overovateľa zápisnice. Určujem návrhovú komisiu zložení Katarína Hamerová, Jaroslav Pagáč, overovateľov zápisnice Richard Veselka, Katarína Hamerová, zapisovateľ Zdenka Šnierová. Uznesenie číslo 169/2023. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváľuje návrhovú komisiu 8. zasadnutia obecného zastupiteľstva Sklenom zložení Katarína Hamerová, Jaroslav Pagáč, schváľuje overovateľov zápisnice 8. zasadnutia obecného zastupiteľstva Sklenom zložení Richard Veselka, Katarína Hamerová a schváľuje zapisovateľa 8. zasadnutia obecného zastupiteľstva Sklenom Zdenka Šnierová. Dávam hlasovať, kto je za. Traja za, proti nikto, zasa nikto. Ďakujem. Bod 3. Program zasadnutia. Predkladám nasledujúci program 8. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Návrh programu, to je ten prvý program. Otvorené zasadnutia, po prvé, po druhé určenie návrhy komisie, zapisovateľov a overovateľov zápisnice, po tretie program zasadnutia, po štvrté rozpočtové opatrenie číslo 6 2023, po piate záver. Hlasovanie za navrhnutý program. Unesenie číslo 170/2023. Obecné zastupiteľstvo Sklenom podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona o obecnom zriadení zneskôrších predpisov schvaľuje program svojho zasadnutia do dňa 8.11.2023. Dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti nikto, zdržal sa nikto, ďakujem. Doplnenie programu. Navrhujem doplnenie programu bod 5, správa budov obecný dom a dom smútku. Dám hlasovať za doplnenie programu. Unesenie číslo 170/2023. Obecné zastupiteľstvo Sklenom podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona o obecnom zriadení zneskôrších predpisov schvaľuje doplnenie programu svojho zasadnutia do dňa 8.11. obod po 5. správa budov obecný dom a dom smútku. Dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti nikto, zdržal sa nikto. Ďakujem. Teraz tam celý program však. Čiže budeme sa dneska riadiť týmto programom. Poprvé otvorené zasadnutia, po druhé určenie návrhovej komisie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, po tretie program zasadnutia, po štvrté rozpočtové opatrenie číslo 6/2023, po piaté správa budov obecný dom a dom smútku, po šiesté záver. Bodu 4 rozpočtové opatrenie číslo 6/2023. Rozpočtové opatrenie číslo 6/2023 predloží Jana Habžanská Šefránko, aby pridal tieto zápisnice v tlačenej forme. To prečítaš ty? Tak, jedná sa o zapojenie kapitálových príjmov a taktiež kapitálových výdavkov. Kapitálové príjmy sú vlastne príjmy z predaja pozemkov, čo sa za tento rok predali, zatiaľ je tam 12 000 eur cca. A 12 000 eur, čo sa týka výdavkov, bude použitých na obstaranie projektovej dokumentácie k projektu, čo sa týka tej obnovy budovy materskej základnej školy a školskej jedálne. Dobre, ďakujem. Však sme sa o tom bavili s poslancami, aby sa vy ostatní vedeli, preto je to zastupiteľstvo takto dneska mimoriadne. Lebo vyšla výzva v Envirofonde na obnovu verejných budov obecných, to znamená, že škola, škôlka, obecný úrad a tak ďalej. Mali sme tam začatú projektovú dokumentáciu už z toho plánu obnovy, ktorý nevyšiel. A vyšla výzva L1, ktorá vlastne dáva preplatiteľnosť 99%, obec dopláca 1% pri obci do 5 000 obyvateľov a je to do 11.12. musí právoplatné stavebné povolenie. Projektant, ktorý robil túto projektovú dokumentáciu, tak povedal, že to stihne spraviť, dal nám cenovú ponuku takúto. Je to vlastne zateplenie obvodových stien, výmena okien, výmena tepelného vykurovacieho systému, zateplené čerpadlo, teplej vody, pridružené systémy rozvody, elektrické svetlá, zatiaľné zariadenia a potom samozrejme ešte aj oprava tej nešťastnej strechy nad počítačovou miestnosťou. Takže toto by sme všetko mohli stihnúť, ak nám to schvália všetko. Ak nám to neschvália, dúfame, že schvália, tak nám zostane tak či tak projekt v zásuvke a keď vyjde nejaká výzva, tak budeme pripravení, môžeme ten projekt použiť hocikedy. Bez projektu sa nepohneme, ani keď sme chceli robiť svojpomocne tú opravu budovy,
tak musí mať nejakú projektovú dokumentáciu. A čím ďalej by sme čakali, tak tým by tá projektová dokumentácia bola len drahšia určite. O to, čo bolo pred 5 rokmi, dneska už tá cena neplatí. Chcete niečo povedať tomu poslanci, alebo netreba? Dobre. Uznesenie číslo 170 veci 23. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schválil rozpočtové opatrenie 6 veci 23, a to navýšenie rozpočtových prostriedkov v súlade s paragrafom 14 zákona 583 2004 následovne. Kapitálové príjmy, ekonomická klasifikácia 23 3001, zapojenie kapitálových príjmov Kozdruja 43 plus 12 000 eur. Kapitálové výdavky, ekonomická klasifikácia 700, obstaranie projektovej dokumentácie Kozdruja plus 12 000 eur. Dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti zdržal sa nikto. Ďakujem. Uznesenie číslo 172 veci 23. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváľuje starostovi obce jednorázovú kompetenciu na úhradu výdavkov spojených s obstarávaním projektovej dokumentácie na obnovu budovy základnej a materskej školy Sklenom, potrebné na zapojenie sa do projektu nad rámec určených zásadách hospodárenia. Dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti zdržal sa nikto. Ďakujem. K bodu 5. Správa budov obecných dom a dom Smútku. Uznesenie číslo 173 veci 23. Obecné zastupiteľstvo Sklenom berie na vedomie informáciu o príprave podmienok na prevzatie správy budov obecný dom a dom Smútku do budúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti zdržal sa nikto. Ďakujem. Bod 6 záver, ale ešte môžeme aj diskusiu dať. Teda, ak máte niekto niečo do diskusie. Ja by som len k tomu, ten bod 5 bol môj návrh a pani Hamerovej, že by som si chcel nejakým spôsobom prezvať obecný dom, aby ten obecný dom mal gazdu, takisto pani Hamerová, dom Smútku, pretože ako vidím, som tu rok, upratujeme to, dáme to stále do poriadku a stále tam je nejaký problém. Chceli by sme odbremeniť týmto spôsobom aj pánu starostu a ženu z obecného úradu, že to bude mať na starosti kultúra, alebo ja ako poslanec, ako nejaký správca, to ešte do ďalšieho zastupiteľstva nejako dotiahneme do konca, aby to jednoducho malo hlavu aj pety, lebo mám pocit, že doteraz to tak nie je. Takže iba toľko k tomu. My o tom samozrejme debatovali s Richardom aj s Katarínou a nápad je to dobrý. Musíme dotiahnuť všetko, aby to bolo v poriadku, aj dokumentačne, papírovo, alebo teda ako to povedať, aby to bolo všetko v poriadku. No a potom, keď to bude všetko spravené, potom kto bude chcieť ísť si požičať obecný dom alebo sálu, tak samozrejme bude všetko zostane takisto ako, že bude sa platiť na obecnom úrade. Richard na začiatku bude mať na starosti, alebo teda bude mať na starosti to, aby keď to niekto prevezme, aby to vrátil v tom istom stave. Aby to bolo, čo sa týka inventáru, poriadku a tak ďalej. Dobre vravím. Všetko, áno. Áno. Nepreberiem si celú budovu, ale inventár tej budovy, samozrejme. Prosím? Alebo vydanú časť inventáru. Tak, presne tak. No, super. To je bolo, keď sa niečo požičalo, toľko sa muselo vrátiť. A vždy sa to odobralo, či je to v poriadku. Už sme aj časť nejakého materiálu nakúpili, čo sa týka kultúry, však už sme tu rok pomaličky. No a jednoducho vidím, že to nie je tak, ako by som si to predstavoval. Viete, nemôžete so všetkým mať na starosti a mať, že ja si tam pôjdem, ja si požičam, dobre vrátim to, v akom stave to vrátim, o toto mi ide. Poriadok robí priateľov, ako sa hovorí. Dobré zmluvy robia priateľov. Prosím? Dobré zmluvy robia priateľov. No. Dobre, máte ešte niekto niečo? Ja by som mal ešte niečo. Nech sa páči. Ako ste počuli, schválili sme 12 000 na projekt na tú materskú škôlku a základnú školu. Ja ako starší poslanec už viem, do čoho ideme a preto by som teraz predniesol jednu takú dútok, že či už vieme do budúcna, ak sa, poviem príklad, prejde nám, dostaneme tie peniaze a firma príde, poviem príklad, od 1.1., aby sme uvoľnili školu. Máme už miesta na to, kde dáme tie deti, kde dáme tých školákov. Lebo viem, v slovenskom právne mali starú budovu školy. Tak na určitú dobu tam prešli vari na 3/4 roka tie deti. Takže ja vidím v tom jeden veľký problém, lebo my zatiaľ takú miestnosť nemáme, kde tie deti umiestnime, lebo hovorím, že nebude to trvať 2 mesiace cez prázdniny. Ak sa tomu niekto rozumie, tak taká generálka tej budovy bude minimálne 1 rok.
No, dobrá pripomienka, super. Takže my peniaze sme schválili, ak ich dostaneme, bude OK, ale pozor, aby nás to nezaskočilo, že príde začiatok stavby a my nebudeme mať čo ďalej. No, to je dobrá pripomienka. Tam samozrejme, kedy bude posudzovanie, keď to bude všetko neovplyvnené my, ale potom bude ešte verejné obstarávanie a tak ďalej, alebo bude sa robiť tie veci, ktoré sa môžu spraviť cez prázdniny, alebo teda, ktoré sa môžu robiť aj počas chodu školy, ako napríklad zateplenie z vonkajšej strany, alebo to čerpadlo vonku, keď sa bude robiť tepelné, alebo tie vonkajšie žalúzie tam ešte budú. To sa môže robiť aj počas chodu školy, respektíve cez školský rok. Tie, ktoré sa nebudú môcť robiť cez školský rok, sa budú robiť mimo školského roku, ako napríklad výmenen radiátor výmeny, rozvody tej vody a tieto podobné veci, tie sa budú robiť cez prázdniny, alebo teda, keď to už nepôjde inakšie, tak máme osvetovú miestnosť, máme kultúrny dom. Preto sme aj minulý rok, keď sme robili, teda tento rok, keď sme išli tie projekty robiť obidva, kultúrny dom aj dom základnú školu, tak sme to robili preto nie 3 naraz, aby keď niečo takéto príde, aby mohli kombinovať, že keď sa bude jeden objekt bude robený znúka, ten bude zvonku a tak ďalej. Čiže tam ja vidím možnosť jedine túto. Priestor je to dosť veľký, určite nebude na 3-4 mesiace, ale bude to zvládnutelné, keď sa bude znúka robiť. To samozrejme bude potom komunikácia s tým stavby vedúcim, ktorý tam bude, s tým dodávacím materiálov a tak ďalej, musí nejaký harmonogram, to všetko musí byť súčasťou tej dohody. Je tak, pani kontrolórka? Ale super pripomienka, akože stojí to za úvahu, že aby sme už teraz rozmýšľali nad tým, keď nám to schvália, že aký bude harmonogram, keď začne robiť, aby sme mohli robiť tie veci, ktoré sa môžu robiť vonku počas školského roka a tie, čo sa musia robiť vnúkať mimo školského roka. Takisto ako sa robia veci, ktoré sú vnúkať potrebné spraviť, teraz sa napríklad robili tie dvere v škôlke, nová stena sa tam dávala kvôli tým postielkám, robili sa vnúkať, sa tam maľovalo, upratovalo, všetko sa robilo, keď boli prázdniny takisto. Čiže toto je takisto. Ja tomu rozumiem, Tibor, lebo tiež pár rokov som odrobil na stavbách, ale zás mi nemôžeš povedať, keď sa bude dnuka prerábať všetko, idú sa meniť okná, ako som to dobre počul tam, okná, vodovodné potrubie, kúrenie, tam je robená voda a tento kanál. Ak si to vieš predstaviť a oni budú musieť otvoriť tie kanály a vymeniť to potrubie. Nové kachličky, nové tieto, takže to za 2 mesiace tú vnútornú sanitu nespravia. To zase nech mi nikto nehovorí, že... To kúrenie asi kanály môžu potiahnuť po stene. Ale to bude rušiť podľa mňa tie deti. Ale to ani nemôžu otvárať, keď tam deti budú spať. Vieš, čo to je? To bude prach. To budú napílovať. Dobre, nerobíme voľakú paniku okolo toho, ale... No tak, super sme to zakončili. Skúsme tak dopredu mysleť, že Berme taká to situácia sa môže stať, aby sme mali deti dať. Veríme, že sa stane, že nám to schvália A budeme riešiť tento problém. Tak, nie problém, ale výzvu. No to je, viete, to možno bude zlé prirovnanie, ale keď nazbieram, idem do lesa na huby, nazbieram plný košík nadšený, som príjem domov, musím to čistiť, už som trošku nie nadšený. Takže získame peniaze, budeme musieť riešiť problém logistický. Čo to? Že čisté donesie. Že ja čistím huby v hore, ja donesem čisté. No, pýtame sa Gitky. Áno, ja ich čistím na kraji. Ja by som sa chcela spýtať, Tibor, že prečo nevyhlasujete, že ide byť zastupiteľstvo? Prečo to nedávate na obecnú stránku? Je to na obecnej stránke. Ale dobre, áno, na tej. Lenže starí ľudia tam vôbec nechodia. Rozprávala som sa aj túto pani Maruškinová dneska, pani Švarcová, veď oni nemajú internet. Hlasili ste to tento týždeň? Áno, hlasili sme to. A dokonca je to od piatku vyvesené tak, ako tam. Lebo že to vôbec nevedia, ja to nepotrebujem. Niektorí ľudia potrebujú, aby sa hlasilo každý deň, ja neviem týždeň, a niektorí nám povedia, prosím vás, vy si myslíte, že my nevieme, o čom hovoríte. že nie, že vieš, takže je to o ľuďom. Chodia do roboty na smeny jednoducho. A ďalšia vec je, ako na povinnosti vyvesať stránku, ale je to pravda, že napríklad absolútne niektorí ľudia... Počkaj, Janka, keď spomínaš tu pani Švarcovú, pozdravujem mu na video. Dneska som s ňou bol a pýtal som sa, že pani Švarcová, alebo minulé, Janko spomínal sa mi, že nepočula, alebo niečo, nie. No, ja neviem, ja už to mám tak veľa strašne, niekedy aj zabudnem, lebo pani Maruškina povedala, že ide na vstupiteľstvo, ja som aj zabudla prísť normálne. No tak povedia si to tí starí ľudia, to je, ale samozrejme dá sa to vyhlasovať menej, dá sa to častejšie. Stále nám to nedá. Ide o to, aby tí ľudia tu chodili, aby nevyzeralo to, že nemáme záujem, ale že máme záujem. A
Ja teda to fakt som nepočula ani raz, ale tak ja sa to dozviem. Lenže napríklad vždy ste to dávali na ten Facebook, sa to tam prezdielalo, teraz to tam vôbec... Na Facebook sme to nedávali. Nikdy. Na Facebook sa nedávali nikdy zastupiteľstva, lebo Facebook je podľa mňa o ničom inom. No ja si myslím, že to bývalo. No pozri sa, Janka, ja s tebou súhlasím, že dá sa viacej, sa menej, ale napríklad na Štúbni alebo v slovenskom práve na Turčeku, tam keď prídeš, tam sú 2-3 ľudia na nástupiteľstve. A tam majú záujem veci verejné takisto. Ešte to nie je o tom, a prídeš v Tepliciach alebo v Martine, tam chodí pár ľudí chodí niekedy. Väčšinou chodia tí, čo majú záujem o nejaké pozemky, keď idú kupovať, alebo niečo sa deje takého, ale ako môžeme to dať, však dávame to, keď to dávame? Ja si myslím, že to treba viacej reklamovať. Čo je viacej, povedz mi? Ja neviem, viacej. No čo viacej? Lebo vieš, ak to dáte na tú obecnú tabuľu, ktorú už riešime XY rokov, no nedostanú sa ku nej ľudia. Prečo sme ho za rok nedokázali premiestniť? No, koľko razy chceš hlásiť, povedz mi? Nie, o mňa nejde. Ja viem, ale ty vravíš, že treba viacej. Ja sa pýtam, že celý koľko. týždeň napríklad, keď ide byť Každý deň pred Celý zastupiteľstvom. týždeň si myslím, že by to bolo dobre. Pozvanka je povinnosť 3 dní pred zastupiteľstvom. Ja Ale môžeme. A nie že je vždy povinnosť, je ale to človek každý deň niečo vlastne nás nevytrhne niečo, že poviete o správu na... My sme Dobre, to špiatko. dobre, poďme takto spravíme. Len berte to aj tak, že vlastne tie 3 dní, to už, vtedy už vedia, aký bude program na Ziche. No, býva, vždycky týždeň to býva, teraz bolo 3 dní. Áno. Minimálne býva A vždy týždeň. sa hlási program, čiže už keď je hotový program, tak tie 3 dní sa hlási. No ja viem, že ja som vždy napríklad, mne to vadilo minulé volebné obdobie, že sa to, a znovu je to isté, že sa to jednoducho... Ale Janka, Len to, že ten program sa mení. môžeme sa... Program sa už Počúvajte, teraz nech sa- nehlasí, nie, Zdenka? Teraz sa Nehlasí už ne... program? Program sa... Zasadá. Pani Tu kontrolórka, ide o aký tú program sa mení? informáciu. Že keď je už 3 dní pred zastupiteľstvom, tak Takže ten pevný program program. už je fixný a už sa zmení iba na zastupiteľstve tou nadpolovičnou väčšinou všetkých poslancov. To som myslela. A ja som Ale myslela, že hlásite program ten visí na tabuli 7 dní, nie? Či koľko? 3. No, To je to, že Počkajte, on... minimálne 3 dní. No dobre, tak počúvajte, tak treba posledné tie 3 dní hlasiť. No pred tým zastupiteľstvom. Áno. A nechá to aj v stredu po obede. Dobre, a teraz mi povedzte, ktorá hodina Vy je to, najlepšia. vy to vyhlasujete tu z obecného úradu, či cez mobil? Dá sa to nahrať, to nie je problém. Dá Ale sa. ja sa pýtam, že ktorá hodina je najlepšia, pretože vyhlasíme to o 3:00, povedia, nie sme doma, ako to, že vyhlasujete, nie sme doma. Vyhlasíme to o 5:00, povedia nám, akože vyhlasujete o 5:00, my už sme dnu a nepočujeme. Takže povedzte teda, keď ideme to hlásiť, aby teda vedeli, super, tak mi povedzte hodinu. Tak to je o Mo- 4:00. Vieš? Môžem dať No. návrh ja? Môžeš. Jeden deň hlaste ráno, Ide na obed a tretí. jeden deň ráno hlaste, druhý deň po obede a tretí deň tá streda, čo je... Dobre, tak uvidíme. Aby ľudia- Lebo niektorí ľudia prídu z nočných a kade do tady dňa, a... ráno a teda do obeda aj po Ale obede. ľudia, ktorí chcú prísť na to zastupiteľstvo, to budú vedieť, aj keby si to hlásila raz, alebo nehlásila. Pretože je povinnosť, to už je také zaužívané, že sa to hlási, hej? Ale je povinnosť to zverejniť. Milka to robila dlhé roky a vie, že je povinnosť zverejniť iba na obecnej tabuli. Ako robí Ani sa na to, internete keď to poviete, nemusí že sa byť. bude 3-krát hlásiť, tak sa bude 3-krát hlásiť, ale zase nepreháňajme, aby sme to 2-krát do dňa vyhlasovali, hej? No Veď takto. nikto nechce Nikto dvakrát. nechce dvakrát. Nikto nechce dvakrát do dňa. Janka povedala 2-krát. Môj návrh som dal, že Dobre. jeden deň ráno, druhý deň. Uvidíme, či príde viacej ľudí. No veď to nevadí, ale A tie my, tabule nešťastné. ale my tu... Čo s nimi? No veď fakt sa ku nim nedá dostať. Čo s nimi? Čo s nimi? My fakt nevieme dať na pravú stranu tie tabule. Urobí tabulu. Veď to riešime už koľko, veď sa tam nedá k tomu Rošt. dostať. Aspoň. Dáme tam, veď sa dohodli, Nedá, že... Ale stále len ty hovoríme, Ale- dáme. Tak to čo, nedáme. Mňa to Môžem? fakt mrzí, že dáme. A nič tam nie je. Ale Rok to nevieš- riešime. Ale nevieš čo, povedz mi, čo tam dáme. Tak vy dajte na druhú stranu a nie tam cez jarok. Zase Janka. sa obratím k starším dôchodcom. No ako sa tam ide? Veď tam sa nedostaneš ani tak, ani tak. Alebo tam dajte hokerlík. A sme sa o tom bavili. Bavíme sa o tom, že pri začiatku parku spravíme priepust rúru do potoka a tam to zasypeme. Múrik rozbijeme. Je to tak alebo nie? No ak sa bude upravovať ten park, tak tie tabule pôjdu odtiaľ preč, Koľko isto. ešte rok, jaro? No tak ak starosta dodrží slovo, čo slúbil, tak ja si myslím, že na jar sa ten park začne riešiť. Tak. Dostal príkaz, nie príkaz, ale sme mu dali Dohodli sme návrh, že nech zistí, ako sa tie stromy povypilujú a
vieme, na tom sa bude robiť isto a tie tabule pôjdu odtiaľ preč. No, ale A sú nájdeme im také miesto, aby... Sú to drobné veci. Lebo, a nevieme si Janka, to keď si zoberieš na druhej strane, čo tam je pri tom pavúrovom plote, to máme ako, keď ukážu ten nálet v Ukrajine, čo je. To tam tak vyzerá. Takže, Ale keby zase zrušíte tam tú tabulu, ale potom keď sú voľby, Janka, tak by sa nemohli vydávať. nezrušíme, ale musíme na tej tabule nájsť také miesto, aby to bolo. Ale keď aj sú tam tie tabule, trošku to musí mať formu. Ľudia, tie tabule môžu byť aj na obecnom dome. Prečo by nemohli byť tam? Sadneme si k tomu poslanci so starostom a o tom parku sme už debatovali. Čo si o tom myslíte? Prečo by nemohli byť na obecnom dome? Na obecnom dome? No. Myslíš na kultúru? Áno. Čak môže byť kadečo môže byť. Ja som to videl. Taký návrh ešte nepadol. No. A je to vyriešené. Všetci to vidia. A je to veľa zastávky, môžu si to čítať. No ale myslíš na kultúraku, nie? Áno, na kultúrnom. Na kultúraku, áno, obecný dom. Obecný dom, to je obecný úrad toto. Takže vo finále teraz chceme povedať to, že prvé zastupiteľstvo ďalšie bude 1. decembra. To znamená, že to bude v piatok. Povedzte poslanci vy teda, že ako často chcete hlásiť, odkedy ráno, po obede a uvidíme, koľko príde ľudí. Ako je pravda to, čo povedala Zdenka. Čo je povinnosť, je povinnosť. To nikto nehovoríte, že niečo poručujete. Ale keď Jaro navrhol... Tak, ale trikrát, nemyslím trikrát do dňa. Áno, ráno, po obede, večer. Takže streda, štvrtok, piatok, vieš? Tak, ráno, po obede, večer. Občanom páči. Dobre, tak dáme streda, štvrtok, piatok, do 1. decembra bude piatok hlásené a uvidíme, koľko príde. Ja si myslím, že to nie je problém, však to... Nie je problém. Vy to nahráte a len pustíte čas. No jasné, že však nie je to problém. Že zase počúvaš ľudí, že prečo to prosím vás toľkokrát hlásite. Tak povedzte, že to povedali poslanci. Takže teraz je tu 10 ľudí, uvidíme, čo sa stane, keď budeme trikrát hlásiť, ako nie je problém. Dobre. Verím, že každý z poslancov tu naženie svojich... Ja som si všimol aj to, že táto pozvanka. Vieš, dlho nebolo plénum o 5. Mali sme 5 razy za sebou do plénum a stále o 6. Dneska, keby mi Richard nepripomenul, však plénum viem, že je, a ja by som tu bol o 6. prišiel. Taká sila... Tak to je to zaregistroval už. Viete, že pre tých ľudí by to tak malo byť, že bude to plénum v piatok, skrz toho zástupcu, alebo ako sme to hovorili? Že príde piatok? Veľmi to, aby to bolo ľahko zapamätateľné, každý prvý piatok v párnom mesiaci o 5. Potom Katarína vravela, že má kostol vždycky. Troška to už býva kostol, že ja som povedala, že nie, že ja mám, ale že býva kostol. No však ale ty chodíš do kostola. Keď sú také zmeny, tak to potom tí ľudia... Aj robím do 5:30. Dobre, vieš, ako... Nie, že kvôli tebe na schvál, ale teda dal si návrh, tak dá na 6. sa prispôsobiť tým časom. Sa prispôsobili na 6, tak bolo to na 6, ale dneska bolo zastupiteľstvo mimoriadne kvôli tomu, že chceme toto, tak by to bolo aj o 3. alebo o 1. po obede, to bolo jedno úplne, lebo sme nemali tu ani pozemky neriešime, ani kontrolu uznesenia, neznesíme nič, iba jeden jediný bod, plus to doplnenie, projektová dokumentácia, keďže nás tlačil čas, kvôli ničomu inému dneska nie sme tu na. Samozrejme diskusia vebehne hocikedy, kto čo má, môžete povedať. Ešte by som sa opýtala, tá zastávka pri bytovkách. No. Keď sa bude vystupovať na tú pravú stranu, my sa tam neurobiť niečo nevydlažiť alebo dačo? Tak dáme tam kocky ešte betónové, čo má. No. Tam cez zimu sa aj človek utopí v tom sníhu. No, taký istý problém napríklad na hornej zastávke, na otočke, tam je tiež dosť ďaleko. Potom pri krčme, pri babičke, tam je tiež, na pravú stranu sa vystúpi. Jediný náš pozemok je tam. Môžeme tam dať kocky, ktoré zoberieme. Ten chodník pri Mávene zrušíme, lebo tam už nie je zastávka. Môžeme tam dať zo 10 kocík, 12. Tu sú tie kocky, nie? Ale ešte tam sú, ešte tam je 70 kocík stále. Nie sú iba tie všetky. Tam mal nejakých 150 kociek. Byť obrubníky urobiť 5x5. A vy ste sa rozhodli, že tú zastávku idete nechať pred tou žumpou, tak? Nakoniec? No, tak tam zopraví. Už ju ťahali a nebol to žiadny problém a aj okolo toho auta prešlo v pohode ďalšie auto, aj autobus. Môžem ešte chvíľu. No nech sa páči. Nakoľko sa to jedná o môj obvod, tak už som tam počul, už ma zastavujú ľudia, že tá zastávka jednoducho tam nepasuje ani, že skrátka zavádza aj tomu, aj tomu. Takže každú chvíľu nám tu pošlú petíciu, takže tá zastávka budeme musieť rozmýšľať ozaj, že tá zastávka pôjde na tú druhú stranu.
Takže ak si pamätáte, že ak budeme mať zákaz vstupu na tú cestu od Tibora, ak si to niekedy ohradí, tak sme rozprávali, že budeme robiť tú cestu smerom nadol. Aby sa dalo okolo tej bytovky prejsť aj smečiarske auto, aj odhňať, aj všetko. Tak zase nám táto zastávka nešťastná bude len zavádzať. Takže skúsme, už to nehajme teraz, lebo sa nedá už betonovať, za chvíľu sú mrazy. Cez zimu už necháme ho tam, kde je a na jar sa preniesie na druhú stranu, sa tam dá pekne zamková dlažba, ako to bolo v tej zastávke pôvodne. Lebo tým ľuďom to tam nesedí. No. A prečo ste to odhovorili, že bude pri tej žumpe? Z akého dôvodu? Keď od začiatku vám tí bytovkári... No to sme, neviem, či sa hlasovalo o tom, že bude pri tej žumpe. To sme sa len tak rozhodli. Nerozhodíme sa len tak. Ale je to na nešťastnom mieste. Nie len tak rozhodli, však sme to vyjadrili asi 3-krát alebo 5-krát, a zopakujem to aj 6-krát. Keď tá zastávka, keď kúpil dom pomávene pán Jašúrek, rozhodol sa dať vymerať pozemok, kde ho má. Zistilo sa, že zastávka je na cudzom pozemku. Povedal nám, že ešte to nevadí, ale do mesiaca zastávku chce dať preč, lebo tam robíme rekonštrukciu. Tak som zavolal na SAD Žilina, aby prišiel niekto kompetentný povedať, že lebo aby bol rozostup medzi zastávkami, aby šofér autobusu vedel, kde má, ako zastávka je pomenovaná a tak ďalej a tak ďalej. Prišiel pán z SAD, prešli sme si celú dedinu a povedal, že toto miesto je najvhodnejšie na zastávku tu. No dobre, ale nehovorím, či na ľavej strane bude alebo na nie, povedal tu, na tomto mieste bude zastávka. My keď sa rozhodneme, že chceme zastávku inde, není problém. Dajme si uznesenie, odhlasujme, dáme tú zastávku inde. Bytovkári ju tam nechcú mať, to vieme. Alebo ju môžeme aj zrušiť úplne, však nie sú zastávky ani. A čo, zahodíme, keď ju máme? Janka. No, Tibor zrušiť. Ja stále vidím, že v tom vidíte problém. Od začiatku, keď bola Hela Bolíková, vám povedala, že ju tam nechcú. Mali ste ju chytiť a dať na druhú stranu. Bol tam pľac, bolo teplo, bolo to pred letom. Na čo sme čakali? Veď to je, ja nechcem uraziť bambusky. No vyzerá to otrasne. Priesvitná zastávka, z pozadne vidno veľký betón, ktorý tam je, žumpa, schodňa. No je to jak cigáňové. No tak to je tvoj názor, ako ale... Lebo áno, ako všetci bytovkári Tibor s tým nesúhlasia. Ja som... To by bolo najlepšie. Ja som počúval, keď vraví všetci bytovkári, ja som napríklad bol s pani Kostolníkovou, čo vám tam tej zastávke vadí? Že keď žumpa sa ťahá, alebo čo? Nie, budete tam mať lavičku, bude tam lavička, bude problém. Ona si nemá kde sadnúť. Keď má lavičku, už sa nikto neozval vtedy. Ale to musí troška aj vyzerať, keď ideme hore po tej dedine, no z estetického hľadiska je to strašné. Keď tá zastávka tam nebude, bude to krajšie, tá žumpa tam? Ale žumpa nie je náš, ale vzhľad tej žumpy nie je náš problém. Bude to krajšie, bez tej zástavky tá žumpa? Nebude, tu ide o to, že tam tá zastávka bije, to je jasné. Bytovkári ju tam nechcú, na tej druhej strane by to bolo lepšie. Počúvaj, je to obecný pozemok, tam tá žumpa aj všetko. No celé obecné. Vidíš, že nevieme, z ktorej strany sa chytiť do roboty v tejto dedine. Tak je to všetko zničené a postupne sa možno príde aj k tej žumpe a spraví sa tam voľaký pekný opevný múr a voľaké dva chodníky k tým bytovkám, aby to vypadali, že tam žijú ľudia a nie ako teraz chodia ako kačky po jednom tomto. Takže možno aj to sa upraví, aj ten terén, ale keď si sadneš do tej zastávky, zasvieti troška slnko, tú žumpu tam cítiť. No ja tak to hádam, že ja keď mám žumpu alebo čističku, ja sa o ňu musím starať aj, nie? No však my sa im nebudeme starať o žumpu, ale musíme to tam voľako upraviť, aby netrčali tie betóny. Keď je normálna žumpa, má dekel, tak ju necítiť. Je no tak ale... Možno má presaky, alebo čo? A nemá presaky, však je diera tam, že tam ruku vobchanú. No tak. Nech si upozorníme ich, nech si to utesnia tento a my ako obec, ak sa jedná o náš pozemok, aj keď to majú teraz prenajme. Ten vrch iba spodok, vrch majú, spodok no tak my to pekne môžeme voľakými krásnymi kockami, alebo čo, vyčačkať a spraviť tam dva krásne chodníky ku jednej bytovke a ku druhej. A prečo nemôžeme dať aj do prenajmu bytov? Však môžeme do prenajmu, ale dať iba na ten vrch. Ja viem, ale hovorím, že keby sme dali ten spodok, tým pádom sa už nemusíme na to starať, nech sa starajú. Ale tam je taká tichá dohoda, že oni to kosia až po Jánok. Ale hovorím, prenajmu majú iba ten vrch, čo sme schválili. A keď to im to dáme... Čo im tam dáš do prenajmu, tú žumpu? Nie, celý ten spodok, tam na čom stoja tie bytovky. Oni to majú všetko? Nie. Iba vrch. No a tie garáže, aj to sme im dávali.
To je iba vrch, nie je spodok. No nemáme tu plátno, by som vám to Ale čo ukázal. myslíte spodok? Spodok tam, kde sú bytovky postavené, až po cestu hlavnú. To nemajú v prenajme. Oni majú vlastne iba, ako idú tými schodíkmi hore, tie záhradky. No ale sme sa rozprávali, že im dáme aj okolo bytoviek, nie? Iba vrch, no Oni bytovky, si dali žiadosť iba garáž. na vrch. Tak mi ukazovali, však to bolo. No a teraz budú mať garáže, auta, toto na obecno? No, Však- ako je doteraz. No tak to nie je tak. Lebo žiadosť si dali iba na vrch oni. Však som vám ukazoval na tom plátne. My vieme, ale tak keďže Ale to do čerta, ja som si myslel, že to berú všetko, že... treba sa na to pozerať, No či tak to to, zoberú celé. tak za čo budú zadarmo tam parkovať na obecnom pozemku? Tak nech nech si to treba zoberú. všetko dať. Nech zoberú ostatné a zastávku dáme na druhú stranu a hotovo. Tým pádom Tak. to je vyriešené. Tak. A nech to skulptúrne, No. aby to nevadilo okolo idúcim. Čak samozrejme. Lebo ak si ja pamätám, my sme aj s komisiou tam boli, sú tu chlapi, že ostane len tá cesta naša, obecná. No len tá je na pozemkovom fonde, nie tá cesta. Nie, to sme sa tiež bavili asi 50 krát, tá cesta je obecná celá. Celá je obecná. Celá je obecná okrem Tiborovej časti, ktorý má taký výsek tam. No a potom Erika hovorila, že tam nemohla eurofondy použiť. Ja neviem, čo hovorila Erika, ale cesta je obecná. Cesta je obecná okolo bytovky, jediné. Nie, povedal, že nie. No mne sa vidí, že je pozemkového fondu. Stavíme sa o 1000 eur. Nemusíme sa stávať, dnes sme Dobre, ak je stavili naša, kancelárii. ak je naša, tak... Naša je celá okolo bytovky, jediné čo majú bytovky, majú svoju. Aj to je tak, že na LVčku je napísané, že neznámy vlastník a tam je napísané ďalšie riadku. K tomuto LV číslo, LV ešte neviem koľko a tam keď sa otvorí človek, tak tam majú presne 6 bytov, 6 vlastníkov, tej pomernej časti majú všetko spravené. Čiže spodná bytovka má svoje, vrchná bytovka má svoje a okolo všetko je obecné. Aj cesta Tak samozrejme. treba pripraviť nejaký návrh, aby si to zobrali celé. Celé si to musia Dáme ich, oslovíme ich teda, nech si zoberú aj spodok. Sledovka je celá cesta tak. Prosím? Okrem toho kúska. Čia je to? Naša. Hej. Tiež som mal tú vedomosť, že Potom nie je tak naša. zavádzajú, no toto je strašné, no musím sa... Ja neviem, ale ja si pozriem v katastre, keď som si pozrel. Celá je. Cesta je obecná a ešte aj pozemok pod bytovkami je obecný. Nie je obecný, keď si dáš LV, to som ti presne vravil. Obec sklený. Dobre, daj si LV, otvor si a tam je napísané. 57/3 je bytovka 129 a je to obec sklená. No, dobre. A potom ako si dávali tí ľudia daňové priznania a všetko? Vravím, že keď si to LV otvoríš, Čo tak to tam je máš to? potom vzťah k tomu, to je na LV. predával len byty, nie pozemok. Pozemok nemohli vtedy predať. Kvôli tomu, oni sú Však ale... vlastníci bytov, ale pozemky No takto, na budúcom zastupiteľstve vám to ukážem na projektore všetky. Dobre, ale tak si to zoberú všetko. Lebo Nech si teda oslovíme spoločenstvo vlastníkov bytov, nech si zoberú aj spodok a my zástavku na jar presunieme na druhú stranu teda. Ak tí poslanci teda súhlasia. Ja si myslím, že to je dobré riešenie. Nech si to zoberú celá zastávka tam. Vyzerá to tam ako pes na oko. Dáme SAD vedomosť o tom, že presúvame zastávku na druhú stranu, aby šofér vedel všetci. A si myslím, že si toho šofér všimne. Však to náklady na to, náklady na to nebudú žiadne, však zámkovú dlážbu z nej máme, to sa povyberalo a tých 5 obrubníkov nových, čo sa kúpi, tak to nie je až taká položka. Áno, štrku. Dobre. Tí ľudia nevystopávali z toho, ako hovoríte. A to aj v mestách, pani Izraelov, majú svoje byty, ale pozemok pod bytovkou není, hej, ich, ale mestský, to je jasné. Ale ešte raz, ten bytovky majú, ten pozemok je ich pod bytovkou. Nie. No pod bytovkou. Pozri sa, je tam napísané, že právny vzťah k pozemku, parcelné číslo 57/3, to je 129. Je na Pod LV. stavbou číslo 129 je evidovaný na liste vlastníctva číslo 501, Otvor čo si. obecný. 501. Dobre, to už je jedno, to už byty nech majú ako majú, ja to v ľudia nemám teraz v internete, tu nami dobre, tak nepozriem to. Ale skrátka jasne dáme im teda výzvu, nech si to dajú do prenajmu, žiadosť na túto, na ostatnú plochu, ktorú tam majú. A tú zastávku dáme na druhú stranu, keď teda petíciu chcú robiť a čo ja viem čo, ako tak už nech sa teda... A Hajesovci platia niečo? Tí tam majú aj 3 auta rozložené, Áno, platia aj. Okolo 400 eur plus minus. Okolo 400 eur to platia, to sme tiež riešili to VZN-ko. Momentálne je tak VZN-ko nastavené, že keď chcete do prenajmu, musí schváliť zastupiteľstvo. Keď chcete predať, musí schváliť zastupiteľstvo. Ale keď si chcete akože uloženie majetku nejakého piesku, dreva a tak ďalej, alebo parkovného, stačí, keď prídete a oznámite, koľko metrov štvorcových užívate, zaplatíte a môžete to robiť. To sme riešili s poslancami, že od nového roku bude VZN-ko inakšie, že bude, keď niekto bude chcieť si uložiť nejaký
nejaký materiál, drevo alebo auto parkovať, tak musí to s týmto schváliť. Bavili sme sa, že to bude buď predseda komisie, alebo starosta, alebo zastupiteľstvo, to už je jedno, ale skrátka to bude schváľovať. Keď to bude schválené, bude to musieť odpratať. Dobre, ešte niekto niečo? Keď nie, tak ďakujem a vidíme sa 1. decembra. Dúfam, že skôr. Na zastupiteľstve myslím. Tak, ako je, no. Dá,